So stúpajúcou úrovňou blahobytu stúpajú i hory odpadu. Na riešenie tohto problému je treba silného partnera. Brandner odpadové hospodárstvo. Váš partner, ktorý vie ako na to. Sme medzinárodná spoločnosť, špecializujúca sa na odpadové hospodárstvo a komunálne služby. Hlavné sídlo spoločnosti je v meste Krems an der Donau v Rakúsku. Spoločnosť je vo vlastníctve rodiny Brandnerovcov. V posledných rokoch obrat spoločnosti, ako aj počet zamestnancov, prudko stúpal. V súčasnosti zamestnávame okolo 2800 pracovníkov a máme 50 dcérskych spoločností v 8 európskych krajinách. Naše know-how oceňujú početné mestá, obce či podniky. Odhalte svet odpadového hospodárstva firmy Brandner a zistite viac o našej rozsiahlej palete služieb. Pod kvalitou u nás rozumieme hlavne intenzívne a individuálne poradenstvo. Vždy sa snažíme prispôsobiť špecifickým požiadavkám klienta a nájsť adekvátne riešenia pri využití najnovších technológií. Na základe okolností, povahy a materiálového zloženia odpadu budujeme cielenú logistickú štruktúru zberu pri využití špecializovaných dopravných prostriedkov. Prednosť má druhotné spracovanie odpadu podľa ekologických, ekonomických a najvyšších technických štandardov. Pri separovaní využíva firma Brandner odpadové hospodárstvo jedny z najmodernejších zariadení na separáciu plastov v Európe. Za jeden rok je tu vyseparovaná do 13 skupín a ďalej druhotne spracovaná hora odpadu o veľkosti 430 000 m3, čo zodpovedá veľkosti približne 1000 rodinných domov. To je optimálne obehové hospodárstvo. Pri separovanom zbere papiera používame jedny z najmodernejších zariadení v Európe na separovanie papiera. Ročne je tu takmer plno automaticky vyseparovaných na papier a kartón okolo 30 000 tón starého papiera. Ten je ďalej adekvátne druhotne spracovaný ďalšími podnikmi. O problém odpadu sa tu stará vďačným spôsobom sama matka príroda. Z bioodpadu sa stáva úrodný kompost. Firma Brandner odpadové hospodárstvo pritom využíva svoje vlastné poznatky, know-how a logistické postupy. Pri tomto ďalšom prírodnom materiáli vznikajú u nás ďalším spracovaním okrem iného drevotrieskové prefabrikáty na ďalšie využitie. Stavebný odpad sa spracúva náročnejšie. Avšak vďaka premysleným logistickým postupom firmy Brandner odpadové hospodárstvo sa 3/4 stavebného odpadu vracia ako prídavný materiál na stavbu ciest a pri využití v stavebnom priemysle. Technologicky ešte náročnejším je spracovanie nebezpečného odpadu. Brandner odpadové hospodárstvo disponuje samozrejme aj pre tento prípad riešeniami garantujúcimi ekologickú likvidáciu odpadov. Vstupná analýza sa uskutočňuje vo vlastnom podnikovom laboratóriu. Po chemickom a fyzikálnom spracovaní je biologicky upravená a vyčistená odpadová voda vrátená do prirodzeného vodného obehu. Pri elektrokabeláži sa zvlášť oddelujú kovové a umelohmotné súčasti káblov.
Z plastového opláštenia kábla sa druhotným spracovaním a recyklovaním stávajú okrem iného priemyselné podlahy, transportné náradie a prekrytia vodičových kolíkov. Kovový granulát je ďalej znovu spracovaný v odlievárniach a mediarniach. V špeciálnych nádobách zbierané tukové a olejové zvyšky potravy sa prečisťujú a prichádzajú do rafinérií. Tam vzniká z 1 litra tohto odpadu takmer 1 liter vysokokvalitnej bionafty. Všetky odpady, ktoré nie sú recyklovateľné, musia byť zlikvidované bez toho, aby kontaminovali spodné vody a pôdu. V závislosti od predpisov jednotlivých krajín existujú viaceré zákonné možnosti. V nových krajinách Európskej únie môže byť domáci odpad likvidovaný vo forme skládok odpadu. V Rakúsku sa môže deponovať len veľmi obmedzené množstvo materiálov. Skládky, ktoré buduje firma Brandner odpadové hospodárstvo, zodpovedajú najnovším technickým a environmentálnym predpisom. Hlinové vrstvy, drenáže z flaškovej vody, nepriedušné fólie zabraňujúce presakovaniu, štrkové vrstvy a odplyňovanie sú dostatočnou zárukou ekologickej skládky. Uskladnené splašky sa upravujú v špeciálnych zariadeniach a v kvalite pitnej vody sa vracajú späť do prírody. Aj pri starých skládkach prispieva Brandner svojimi postupmi k ochrane ovzdušia. Následne sú budované technické zariadenia, ktoré zachytávajú emisie CO2, spracúvajú a tým prispievajú k ľahšiemu dosiahnutiu cieľov Kjótskeho dohovoru. Pri mechanickej biologickej úprave sú nízkokalorické látky biologicky spracúvané, vysokokalorické sa spätne využívajú v priemysle vo forme palív a nahrádzajú tak napríklad plyn či uhlie. Nakoniec je tu ešte výlučne tepelná recyklácia odpadu, pri ktorej dochádza k získavaniu tepla a elektrickej energie. Pre úplnosť ponuky ponúka Brandner odpadové hospodárstvo odberateľom ešte rôzne špecializované služby. Zimná údržba, čistenie ciest, starostlivosť o zeleň, modernizácia pouličného osvetlenia. Výhodou je, že nové osvetlenie sa financuje prostredníctvom úspory elektrickej energie prakticky samo. Napriek najmodernejším prístrojom a počítačovo riadeným zariadeniam, na čom skutočne záleží, sú ľudia. Kompetentní a spoľahliví pracovníci ovládajúci know-how. Podstatná výhoda firmy Brandner – odpadové hospodárstvo. Ako klient máte napriek množstvu odborníkov podieľajúcich sa na projekte vždy k dispozícii pracovníka, ktorý sa venuje výlučne vám. Naše motto – byť vždy nadpriemerný vo všetkom, čo robíme.